bude to napínavé. Vôbec neviem, do čoho ideme. Ja neviem poukladať ani veci do prepravky a nie to ešte beža 24 hodín. Máš to tam? Dík. Ešte si to môžeš. Aha. Ultramorka pre plamienok. Plamienok je nezisková organizácia, ktorá sa stará o ťažko nevylečiteľnom chore detí v paliatívnej starostlivosti. Takže teraz, kto tu bude sňúkať, že ho niečo bolí, kto tu bude sňúkať, že je zima, tak si spomnite na tie rodiny a deti, že to majú trošku ťažšie než vy týmito 24 hodinami, pretože oni tým budú trpieť asi len do nejakej bodky svojho života. Vyšiel pomôcť, tak som utekal. Kde máš toho vedúceho? Ja neviem, idem ho asi okoliečko behnúť. Robil som tam srandičky, že s ním nechodím behať v šahoch. Že takto nemôžem akože odbehnúť ultralanovku, ale tak vidím, tak mu do trénu ani nesvedčí. Toto je on, nie? Žije! Žije! No? Ona si to rozbehol celkom. Ja som sa rozbehol na štarte a bol som, že... Strašne zlý mindset mám, strašne. Pomer radšej. Tak poď, ja ti to vyhovorím. Míšo, strašne ide rýchlo. A ty sa jak cítiš? Išiel? Už išiel teraz? No už je dávno, 10 minút. Ty vole. Ty sa jak cítiš? Na piču. Hej, ale nie, prvé 2 kolečka. Zle. Je to zle? Hej. Ale však Bolí ma noha, ale... proste už len to rozberať. 22,5, nie? Už len- Alebo koľko? Už len 94 km. Good luck, go for it. That's 'cause I used to be young. Kladeš? Nie. Ešte krývaš som videl? Koleno či? To šmykol. Hej. No iba šlachu. Ty kokos, takže prvý hit, hej? Áno, presne teraz mám to napadlo. teraz? 6 hodín cca. Je ťažké. Už to bude len horšie a horšie. No.
Teda myslel som si, že to začne bolieť neskôr. Tak akože ešte len 1/4 prakticky času je tu ubehla. To je šialené. Áno, to je pravda. No, poďme, bežíme na kameru, poďme. Ideme. No čo, ale toto bolo také svižné z nejakého dôvodu. No? No, čo sa deje? Druhý dých, že? Zdržovate palacinky? No, asi Mišo, dobre, tak nie? daj ešte, To- strel to cukor nabieha. čistý. Dobre bude, kráčaj. Kráčam, som rýchly. No. Za 35 minút. No, tak poď. Tak, bežovať Vieš? nemaj. Kokos. Kráčaj. Poďme šláp, poďme Mišo. Som si na to nakreslal, potom som si dal sem na lavičku a podal som z nej. Zaspával a som cítil, ak sa zoškujem. A to je dobré. Nie, išiel som v lese sám a bol som, že everybody was kung fu, a som sa tak vytrašoval. Ale Mišo, minimálne 21 musíš dať, aby si ma prekonal Tak a, to mám v hlave, že to musím dať. a všetko do plusu. Šlapal hore kopcom a zrazu srdce, že bum, bum. A ja že umieram, je to tu. Pozeral som, či tu je niekto. Potom naskočilo a dobre, potom bum, je to tu znova. Nesimuluj. Aj tam. Bola strašná zima, ale... Za 6 minút idem. Za 6 minút? Chceš prikryť nohy niečím? To už vydrží. Dávaj, poďme. To na to, Mišo. Dobre, Kristina. Ale Red Bull si nepoužil. Ja už som skúšal ísť dole kopcov aj takto. A ja som to robil, že si úplne... A posledne som cúval už. Nebude zle cúvaj. Cez tie korene.
Myslíš fakt na to, tak prostě když tam jdeš třeba na desítku a ti každý má prostě do uprdele stát. Jako když se jde lyžovat, tak je to jiný. To se chtěla. Cvičenie dosť pomáha. A v podstate iba to, lebo ja mám sekvestáciu, ja nemám posunutú platničku.